Naším hosťom je mamička na materskej, ako už Sonička povedala. Je to Katka Kulichová. Pekný dobrý deň. Vítajte. Môžeme vás povedať, že rodačka z Oravy. Áno. Prišla v krátkych rukávoch, lebo na Orave už snežilo, ale vy žijete v Bratislave a prispôsobujete sa pochopiteľne aj nášmu podnebiu. Čo je dôležité, je, že chceme na úvod poďakovať jednej z vás, konkrétne Miške Javorčekovej, ktorú poprosíme, aby nám poslala aj adresu, pretože tip od nej je práve Katka a posielame jej knižku Mlč ako hrob, sen každej ženy, keď muž veľa rozpráva, alebo naopak. Takže Miška, budeme veľmi radi, ak nám napíšete adresu a ďakujeme ešte raz za tip. Takže Katka je u nás. A Katka, ideme sa rozprávať o menovkách, ktoré sa dajú nalepovať. Takže ale asi by sme si mali povedať, že kde všade sa dajú nalepovať a aby ste nám to aj tak odprezentovali. Dobre, takže poďme tak k menovkám. Ako prvý bod, vždycky, keď nastupuje dieťatko do škôlky, tak pani učiteľky vyžadujú označenie si svojich vlastných vecí, teda ako základ pyžamko. Dobre, ja som ešte chcela ukázať na úvod, že by sme ukázali, že vlastne o akých nálepkách, respektíve menovkách sa rozprávame. Takže tu máme Igorko, tu máme nevidím Meliska. Jednoducho dajú sa vytvárať nálepky, ktoré sú aj s nejakými zvieratkami, aj s nejakým vláčikom, alebo jednoducho to, čo deti majú radi. Áno? Áno. Dobre, už sme sa prepracovali, že máme nálepky a teraz poďme klásť, kam to všade môže ísť. Ako prvé, tieto vodiodolné samolepiace menovky môžeme dávať na oblečenie, čo veľmi vždycky mamičky riešia, že kde to vlastne mám nalepiť. Ale je to nutné nalepiť na tento nylónový štítok od oblečenia, aby takto, super, aby to tam držalo tým, že dáme to do pračky. Na 40-ke sa to odporúča prať a ako náhle, keď vyberieme z pračky, tá nálepka tam stále drží, táto menovka naša. Výborne. Sofinka je vaša, takže to môžeme ukazovať. Ďalej, kde sa dá použiť aj na takéto. Samozrejme teraz zimné obdobie, čiapky, rukavice, šály, čo je veľmi veľa pre detičky, aby si vedeli svoje detičky poznať. Dobre. Oblečenia, keď sú aj rovnaké v lete, samozrejme okuliariky. Poďme tak postupne, je to výborné. Máme už aj okuliare. Áno. Ideme k tejto sekcii. Poďme. Do škôlky ideálna fľaška na pitie. Áno. Tam kľudne nielen meno, môžeme telefónne číslo, adresu dať. Aha, keby sa aj stratilo a ešte aj tu má zase dieťa, lebo škôlkári ešte nevedia dobre čítať, ale vedia, že tu je včielka a že to je moja včielka a poznajú si. Samozrejme aj farebne sa dajú odlíšiť pozadia. Ďalším dobrým tipom, kde sa dajú menovky použiť? Taktiež vo škôlke, možno už aj v jasličkách, taktiež detičky si môžu svoje vlastné zubné kefky, pasty, poháriky. A napríklad u nás v našej škôlke, keď si detičky berú do škôlky hračky, tak taktiež pani učiteľky vyžadujú označenie. Ak nie, vtedy si nemôžu zobrať do škôlky. Výborné. To znamená, aj vieme, keď odchádzame, že hračky, ktoré si odnášame, sú naozaj aj naše. Moje. A nedotazujeme sa. Alebo je to dobré aj pri dvojičkách. Mamičky si to veľmi chvália, alebo keď majú veľmi blízko detičky, že označia im svoje veci. Jasné. A nehádajú sa. Áno, a fľašky hlavne by navzájom si nevymieniali. Výborné. Taktiež dózy s jedlom, ideálne. Inak dosť s jedlom, ale môžeme aj jedlo označiť. Čo poviete? Moja tyčinka je táto, moja tyčinka je táto. Pravda, že aj do kancelárii je to veľmi dobré. Do kancelárii taktiež máme nejaké produkty. To už hovoríme o dospelých. To zase o dospelých, ale budeme pri tyčičkách. Aj dospelých ukážeme. Kde ďalej rozmýšľate? Pozrite sa, aká je Katka fantastická. Priniesla všetko to, kde môžete menovky ponalepovať. Topanočky. My sme hlavne riešili pri mojej dcerke. Práva ľavá nôžka. Stále si milila, že maminka, ktorá nožička, takže sme prišli s týmto nápadom. A to je taký nápad, že? Aby, že nielen sú označené, personalizované tie menovky, že je tam meno, ale samozrejme, že ešte aj ten obrázok, že dieťatko vie, sa to skladá vždycky nálepka z dvoch častí, na pravú, na ľavú nôžku sa nalepí a dieťatko si to vždycky tak mečuje. Áno, to znamená, žirafu mám na ľavej, respektíve na pravej hlavu a teličko mám na ľavej. Áno, a tým pádom už neriešime problém pravá ľava, dieťatko same sa učí, je to aj pre neho poučením a zábava. Toto, čo teraz ukážeme, by sa podľa mňa zišlo aj v dámskom klube, lebo my keď začíname poradu, nikto nemáme pero a keď skončíme tú poradu, tak pero hľadáme u niekoho iného. Takže pozrite sa na toto. Hlavne u prvákov, keď začnú prváčikovia, bo troška majú veľa tých starostí všetkého, aby po mesiaci neprišiel prázdny už perečník alebo na poli, tak super označiť gumu, pravítka, všetka, čokoľvek. Každá ceruska je taká, požičaj žltú, požičiam, ale viem, že žltá má meno Elianka, teda Elianka, ako Elianka. To je také meno? Áno. Elianka a Elianka si to nájde. Super. Inšpirovala som sa jednu našu zákazničku s tým menom. Dobre, super. Poďme ďalej. Poďme už k väčším deťom. Áno. Väčšie deti, ktoré už keď sme pri tých školákov, takže ešte máme možnosť mať takéto
selfie menovky, obzvláštnici školský zošit. Je to ešte veľmi praktické pre maminky, lebo rýchlo vedia rozlíšiť, či to je ktorého dieťatka. Pani učiteľky taktiež rýchlo vedia identifikovať, nemusia ani tak rýchlo čítať. Áno, že a hlavne sa to koľko deťom páči v škole, lebo sú také majú troška niečo nové. Áno, teraz je kult selfie a každý sa obzerá, potom v skutočnosti je prekvapený, ako vyzerá, ale u detí to je samozrejme niečo úplne iné. Nezavoláme Sofi? Áno, môžeme. Poďme, Katka je veľmi zlatá, lebo priviedla svoju dcerku Sofi a na Sofinke nám ukáže, kde všade ešte môžeme takéto menovky mať. Áno, Sofinka je škôlkarka, takže pri nej som to riešila ako prvý bod, že označenie všetkých jej vecí. Veľa rada nosí čelenky. Takže dobre, budeme tak chvíľočku čakať. Dobre, máme to, takže na čelenke, neboj sa, vrátime. Sofinka to má na svojom mazlíčkovi, zajačikovi. Sofinka, ukážeš, kde si hračky označuješ? To je skvelé. Aj mazlíček je označený. A samozrejme oblečenie. Najviac si nosím tonity. Čo si nosíš najviac? Tonity. Koníky. Koníky? Tak koníky. A koníky sú tiež označené, každý má svoje meno, áno? Ja sa k tebe tak nahýňam, lebo tu mám mikrofón, tu mi to musíš povedať. Pozri tu. Takže? A ktorého koníka máš najradšej? Všetkých. Všetkých, výborne. Tak sme sa prepracovali k tomu, koho má A najradšej. tvoj koník sa ako volá? Koník? Ako sa volá? Na ktorý chodíš jazdiť? Lady. Lady. Takže Sofia jazdí. A tiež má tvoj koník nálepku veľký? To asi nie, to by sme dali dobre. Dole. Ďakujeme veľmi pekne. Pošleme Sofinku zase za našou Tinkou, asistentkou. A ešte sa chceme prepracovať na záver k tým dospeláckým, lebo chceli sme zhodnotiť, že aj to je dôležité. Napríklad. Do kancelárie, ako aj vy ste v dámskom klube, aby sme nehľadali furt po všetkých kolegoch, že kde máme veci. Takže napríklad peračník, a respektíve toto je asi na okuliare. To som chcela aj, že pre starších. Tak vy to tak pustíte po chvíli, keď to ukážeme, nevadí. Takže máme kalkulačku, ja ukážem, tu nám máme zošívačku, tie sa inak všade strácajú, v každej kancelárii, to je jasné. Vieme si to dať na pero, vieme si to dať na takýto obal, to je teda na okuliarov. Presne to som chcela ešte, že pre dospelí. Samozrejme, že vtedy tam nedávame obrázok. Prečo? Tak. Niektorí dospelí to majú možno radi. A toto? Áno. Je takisto? A to je zase, že krabička na lieky. Na lieky. Keď už mám aj ľudia napríklad. Áno, zákazníkov, ktorí sú v seniorských kluboch a vyžadujú si tam, lebo už niekedy zabúdajú, že ktoré veci sú koho. Jasné. Takže aj tam je to veľmi už vhodné. Dobre. Katka, veľmi pekne vám ďakujeme za návštevu v Dámskom klube. Verím, že ste sa nechali inšpirovať, kde všade môžeme mať menovky. Naozaj to veľmi pomáha či už deťom a dospelým, ale možno, že práve aj spomínaným seniorom. Takže všetko dobré, vďaka.